Takže čaute ľudia, vítam vás po 100 rokoch na kanále Freezy Games. Môžete na mojom hlase počuť, že som trochu chorý. A vlastne toto bude historicky prvé video z CSK. Ako špeciál vlastne som si pripravil, že otvorím tento autograf kapsu Natus, Winker, vlastne toto, hej. Sú tam vlastne autogramy všetkých tých hráčov, čo tam hrajú Navi. A teda je to jeden z mojich obľúbených filmov, lebo tam hrá vlastne aj Guardian. A ideme teda na to, budeme také trošku špeciálnejšie videjko, pretože sme fakt netočili, neviem, boli tam rôzne problémy, hej. Tak sme sa trošku vrátili a my to otvoríme, teda môžeme ísť na to, vidíte, že je tu Edward, Flamey, Guardian, Sizit a Zeus. Ja som samozrejme napadol Guardian a tým pádom potom uvidím, či to predám alebo si to nechám a kompletne táto kapsula ma stála okolo 40 centov, takže môžeme ísť na to, držte palce, uvidíme, čo nám napadne. No, čo napadne. Stoj. Né! Fuck! Tak nám padol CZ. Skoro nám padol teda ten Guardian, vidíme, CZ. OK. Dáme sticker CZ, pozrieme, že ako to stojí na community markete. Dúfam, že aspoň tamto aj bude tam lacno. Uvidíme teda. Čo je, čítaš sa. Ako to stojí. Prosím, aspoň 50 centov. 30. No. Nevadí, tak sme nespravili profit. Každopádne sticker si nalepím alebo predám. No a ak by sme sa ešte vrátili vlastne, tak určite vyjde teraz Ether 2 dvojka, takže na to sa tešte, hej. A ja potom spravím nejaké ešte videjko o nejakej hry proste, aby to nejako vychádzalo na ten kanál tie videá, pretože to moc nevychádza. No, každopádne toto je môj metal, vidíte, že to zlacný metal, že som veľa vecí predával vlastne. No a toto by bolo všetko z tohto videa, ešte sa ospravedlňujem za to, že som chorý a zatiaľ sa majte, čau.